Dobrý deň, dámy a páni. Moje meno je John Kelly Salvador a to určite už pravdepodobne vieš. Momentálne sa nachádzam na Airsoft ihrisku Jabloňovom a dneska som spravil takú jednu veľmi zaujímavú vec. Niekde tam, ďaleko na ihrisku, medzi prekážkami, za horami a za dolami som skoval poklad. A tento poklad bude musieť jeden z hráčov nájsť a keď ho nájde a prežije, tak bude jeho. Dobrý deň. Ako sa bojuje? Dobre. Je to dobré? Si vravší? Hej, hej. Chceš tu ostať? Musíš tu ostať? Samozrejme. A čo keď ti poviem, že na mape je poklad a ty ho môžeš získať? Oha, dobre. Oha, ideš do toho? Jasné. Pozri, pravidlá sú jednoduché. Musíš to podľa mapy nájsť. Nesmú ťa zabiť. Musíš sa tam dostať, nesmú ťa zabiť. Ak to získáš, tak je to tvoje. OK. Som zvedavý. Podľa tejto mapy. To ti potom vrátim? Ako asi môžeš, moja není. Poď, sledujeme ho, poď. Aj, pozri. Poď. Well. Nevadí, skúsil si to. Dobrý deň. Môžem na chvíľočku? Jasne. Máš chuť na takú jednu krásny sexy, extra sexy challenge? Tak je jasne. Pozri. Čakaj, bude tam 50 modrých za chvíľu. Stav sa. Dostal? Som sa zlakol. Let's go! No, to, tak toto som zvedavý. Ale on ide challenge, tak to musíte mu chalani pomôcť. A hit the kill! Na konci, tuto do sektorov je poklad, keď ho nájdeš, je tvoj. Nesmú ťa dostať. Ideš? Takže ako? Tak je tá... Tieto 20 sektory. Tu. Ale je to len v jednom. Musíš dávať pozor. Môžu ti pomôcť chalani? Dobre, berem, let's go! Dúfam, že nevybuchne teraz. Aj. Bacha, nestrieľať. Akože je to ťažšie, než som myslel. Toto nedá. Ne. Tuto v strede je poklad. Keď ho nájdeš bez toho, aby ťa sundali, je tvoj. Prosím ťa, zvládni to, lebo už toľky to nezvládli, že už som trošku depresívne naladený. Tu v strede to proste nájdeš. To uvidíš, dal som to tak, aby to videl aj, chápeš. Let's go. Ja by som si byť vami pohol. Môžete si kľudne vypomôcť. Let's go, zvládneš to, poď. Vládneš. Skoro. Díky, chlapci. Well, tak asi ideme ďalej hľadať výhercu. Dobre, chalani, počúvajte ma. Mám tu mapu, síce je tam zaznačené miesto, ale sme to premiesnili. Na tej mape je poklad. Akože ste dvaja. Ja to dám iba jednému z vás, lebo je tam iba jedna vec. Kto sa povedal? Dobre, kto z vás? Môžeš mu kľudne pri tom pomáhať. Musíš sa dostať na to miesto bez toho, aby ťa zabili. Musíš sa tam dostať, musíš to teda nájsť a je to tvoje. Čiže to môže byť úplne všade, hej? Ešte raz? Môže to byť úplne všade, ako? Nie. Drž mapu. Môžeš? Nachádza sa tu. Na tomto mieste sa to nachádza. OK. A ja som kde? Jo, tu sme. OK. Takže môžeš to skúsiť nájsť. Well, je to na tebe. Nech sa páči. OK. Dobre. Pohoda. Mám. Pohode. Chceš aspoň vidieť, čo to bolo?
Kľudne. Tak sa poď pozrieť. O toto si prišiel. No ako tiež by som bol na jeho mieste sklamaný, ale poďme dať šancu niekomu ďalšiemu. Dobrý deň, chceš challenge? Chceš challenge? No daj. Chceš challenge? Počuť ma mať v budove. Počuť ma do očka, hej. Tu v strede je poklad. No, a mám tam ísť. Keď sa tam dostaneš, aby ťa nezabili, je tvoj. No dobre. Ideš do toho? Idem do dobre, toho. Dobre, let's go, poď, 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 poď. To zvládneš, musíš to... Kámo, ten ju potrebuje, to musí vyhrať, on to... Musí vyhrať, chalán musí vyhrať. On vlastne vyťahol nervku. Chalán naozaj vyťahol nervku. Yes, super. Fajnovo. Pozri sa, jak si ide. A hľadaj. No v strede, no musíš to nájsť. Akože prečo to není až tak v strede? To som ma mohol napadnúť. Je to v strede. Pozri sa, je to v strede. A myslím si, že to dosť potrebuješ. Takže dávaj si bacho. Si kokos bebečka, na čo by ti boli bebečka, prosím ťa. Yeah, here we are. To neviem, je to vonče? Je to vonče, povedz mi, pán moderátor. To je Tokyo Marovi P226, kamošku. Oh my fucking god. It's yours. No. That's absolutely fine. Toto je odo mňa a toto je od Jabloňovej od nášivky, jo? Ďakujem ti. Pohodička. Ďakujem aj vám, pani kameramanka. Bolo mi cťou. Tak dúfam, že si pán Janošik na nás pripiješ. Takže, jasné. Je to tvoje Dobre. Bausa. Ďakujem. Ty vole, konečne niekto. Čo mám sa do očka? Ak si tento mesiac členom na mojom channeli, Brašku, tak sa bude na konci mesiaca losovať práve o túto Airsoftku. Jo, takže ak ju chceš, môžeš sa skúsiť zapojiť do členstva.